Testoval som Incogni posledných 30 dní a musím priznať, výsledky ma prekvapili pozitívne. Počas toho obdobia sa počet spamových e-mailov, ktoré som dostával, výrazne znížil a prestal som dostávať tie otravné telemarketingové hovory. Nie je to rýchla oprava, ale počas niekoľkých týždňov bol rozdiel jasný. Ako vlastne funguje Incogni? Je to služba na ochranu súkromia vytvorená spoločnosťou Surfshark, tou istou spoločnosťou za populárnym VPN. Incogni automaticky kontaktuje stovky dátových maklérov, spoločností, ktoré zhromažďujú a predávajú vaše osobné údaje, ako je váš e-mail, telefónne číslo, adresa bydliska a história prehliadania. Títo makléri často zdieľajú vaše informácie s inzerentmi, marketingovými agentúrami a ďalšími tretími stranami. Čo je presne dôvod, prečo dostávate spam a nechcené hovory? O registrácii Incogni odosiela formálne žiadosti o odstránenie údajov týmto maklérom v mene vás, pričom sa opiera o zákony o ochrane súkromia, ako sú GDPR v Európe a CCPA v USA. Každá spoločnosť je zákonne povinná odpovedať, zvyčajne do 30 dní, potvrdením, že vaše údaje boli odstránené z ich systémov. Prostredníctvom panelu Incogni môžete sledovať celý proces, koľko žiadostí bolo odoslaných, koľko spoločností odpovedalo a koľko ešte musí splniť požiadavky. Je to systém, ktorý všetko zvládne za vás a to je to, čo ho robí tak pohodlným. Avšak je dôležité si uvedomiť, že dátoví makléri nikdy nezastavia zber informácií. Aj potom, čo boli vaše údaje odstránené, sa môžu časom znovu objaviť v nových databázach. Preto je kľúčové mať aktívne predplatné Incogni. Neustále sleduje a odstraňuje vaše údaje, keď sa opäť nájdu. Incogni ponúka mesačný aj ročný plán, ale mesačné predplatné je pomerne drahé v porovnaní s hodnotou, ktorú dostanete. Ročný rodinný plán je naopak oveľa výhodnejší. Umožňuje 5 ľuďom zdieľať jedno predplatné, čo znamená, že si môžete náklady rozdeliť s priateľmi alebo rodinou. A keď si to spočítate, stáva sa to neuveriteľne dostupným. A tu je bonus, ak sa zaregistrujete cez odkaz v popise, získate najnižšiu dostupnú cenu na svojom pláne. Je to exkluzívna ponuka, takže nezabudnite použiť tento odkaz pri registrácii, aby ste maximalizovali svoje úspory. Aby som to zhrnul, po 30 dňoch používania Incogni ho môžem s istotou odporučiť. Je jednoduchý, účinný a naozaj znižuje množstvo spamu a nechceného zverejňovania údajov. Ak vám záleží na súkromí a vašom pokojnom duchu, zvojte si ročný rodinný plán cez odkaz nižšie a vychutnajte si najlepší možný obchod.